Máme tu manipulačnú klietku aj s manipulačnou ohradou, ktorá sa postaví z takýchto Texas panelov. Celé to máme od firmy Hagro a v tomto videu si môžeme povedať a bližšie uviesť, na čo táto vec slúži a ako sa s touto vecou manipuluje s hovedzím dobytkom, ak potrebujete robiť nejaké úkony alebo nejaké veterinárne úkony s hovedzím dobytkom, tak toto je jedna z najlepších ciest pre bezpečnosť vás aj vášho dobytka. Tieto Texas panely sú rôzne veľkosti, šírky aj výšky a super výhoda je v tých paneloch tá, že si dokážete poskladať do akéhokoľvek tvaru ohrady, tým, že sa spájajú takýmito reťazkami, tak si z toho dokážete urobiť kruh, alebo štvorec, alebo obdĺžnik, alebo akýkoľvek tvar. A my si to teraz robíme, túto rozšírime do takej ohrady, kde vlastne tie kravy budú a cez túto vstupnú úzkú chodbu už sa potom budú smerovať do tej manipulačnej klietky, kde sa zafixujú. Hradu sme si postavili pred pár dňami, kravy si na ňu, ako vidíte, celkom fajn zvykli, sú v nej úplne v pohode a cez klietku prechádzali už aj same. Zavreli sme si tu celé stádo, ideme si teraz jednotlivo kravy, ktoré potrebujeme, na cestu klietku, kde si ich bezpečne zafixujeme a nastavíme im účne známky, ktoré im chýbajú, alebo teliatkám, ktoré sme nestihli po porode chytiť, tým pádom sú bez účných známok. Sme pri tej fixačnej klietke, o ktorej sa celý čas rozprávame. V prvom rade sú tu rôzne páky a rôzne račne. Táto páka na vrchu slúži primárne na otvorenie zadných dverí, aby sme si tam vedeli krávu pustiť. Ako náhle nám kráva uvede dnu, tak sa tak zavre. Druhá páka nám slúži na otvorenie prednej časti tej klietky, predných dverí, na vypúšťanie. Čiže tieto dvere máme zavreté, keď nám ide kráva dnu, aby nám nevybehla. Tu sa nachádza jedna z hlavných častí tejto fixačnej klietky. Je to pohyblivé čelo, ktoré zafixuje kráve hlavu. Čiže ako sa to zavre, tak je to privre krk, ale nie úplne natiesno, ale iba aby bola fixovaná. Z tejto časti má hlavu a v tej klietke vlastne má vymedzené celé telo. S touto pákou sa to celé ovláda, takto sa to zatlačí, to čelo sa zavre. Je tu taká reťazka, s ktorou sa to zafixuje a touto kurblou sa dá nastavovať rozptyl tej zavretej brány podľa toho, že či tá kráva je väčšieho rámca, menšieho rámca, je to teliatko, alebo proste podľa toho, aký má široký ten krk tá kráva, aby tam bola bezpečne zafixovaná. Ako náhle s tou krávou sme urobili to, čo sme potrebovali, tak sa jednoducho pohyblivé čelo otvorí, kráva nám vyjde von, zavrieme si predok a môžeme pokračovať s ďalšou krávou. A ešte čo je super na týchto manipulačných alebo fixačných klietkách od Hagra, z každej strany, každý jeden bok sú tu dvere, ktoré sa dajú otvoriť. Čiže máme dnuka zafixovanú krávu, otvoríme si takto bok, ak potrebujeme pri tej kráve riešiť niečo v tejto časti, veterinárny úkon alebo nejaké zranenie, tak sa k tej kráve vieme proste ľahko dostať a tak si vieme otvoriť aj spodnú časť, aj zadnú časť a proste vieme kdekoľvek k tej kráve alebo k tomu zvierati, ktorý tam je, prísť. Ak sú nejaké krávy, ktoré sú veselšie alebo sa v tej klietke nejakým spôsobom mixujú, tak tu máme ešte takúto tyč. Vyzerá to ako šabla. A s tou tyčou si vieme tú krávu alebo do tela býka zafixovať buď takýmto spôsobom, podľa toho, aké to zviera je dlhé. A tú tyčku tu držíme. Sunieme si tú fixačnú tyč dnu a keď ju pustíme, tak ona takto sa jednotlivo bude nastavovať na dĺžku toho zvieraťa, oprie sa to o tie nohy, alebo o tú zadnú časť tej kravy a ona tým pádom, keď chce cúvať a potlačí tyč dozadu, tak sa to zafixuje do týchto nožičiek. To je jeden spôsob, alebo druhý spôsob je potom máme dole na spodku ešte takéto otvory, kde sa dá použiť táto tyč. V tejto časti sa nachádza takáto tyč s takýmito hákmi, takýto systém na zabezpečenie. Keď si chceme napríklad robiť v tejto klietke paznechty, tak dáme taký popruh popod krávu, ktorý zafixujeme na tej strane, tam je taký háčik, aj tam, aj vpredu. Tú gurtňu si zavesíme na jednotlivé tieto body podľa toho, akého rámca máme dnuka to zviera.
Zatočíme to, zafixuje sa to za tento zámok a tým pádom nám to podopiera buď zadnú časť, tak útne zadnú časť kravy, alebo prednú časť, podľa toho, kde si to dáme. Že potom pri tom, ako budeme zdvíhať na tejto račni, cez tieto háky zadné nohy, tak keď zdvihneme nohu, tak aby to zviera v tej klietke tým, že má zdvihnutú tú nohu a ošetrujú sa paznechty, aby malo stabilitu cez tú gurtňu, ktorá ide popod ňu, aby to zviera náhodou nespadlo, ale aby sa mu niečo nestalo v tej fixačnej klietke. Takisto to vieme urobiť na zadných nohách, aj na predných nohách. Samozrejme, keď robíme tie paznechty a riešime napríklad zadné nohy, vyviažeme si tú kravu, ako sme si povedali. Takisto na tejto strane klietky budeme otvoriť. Dal som blízko ten panel. Riešime predné nohy. Na tejto strane, ako sme si povedali, keď máme to zviera bezpečne vyviazané a zafixované, takisto si aj na tejto strane vieme otvoriť dvere. Máme zodvihnutú nohu, prednú a vieme paznechty poriešiť. Čiže s touto klietkou od Hagra dokážete pri hovädzom dobytku poriešiť všetky možné spôsoby manipulácie, ošetrenie, veterinárne úkony, paznechty, ako my ideme teda riešiť ušné známky, alebo prípadne insemináciu, sonové vyšetrenie kráv, keď sú telné, alebo rôzne spôsoby. Máme tu kravu, dospelú galovejku, matku, ktorá nemá ani jednu ušnú známku, lebo ich stratila. Dostali sme ju do tejto fixačnej klietky. Vzadu je zavretá, hlavu má zafixovanú. A otvoríme si teraz prednú časť klietky, dostaneme sa k jej hlave a budeme jej vedieť nastreliť ušné známky, ktoré jej chýbajú. Trošku dezinfekcie. No tak toto... Tým, že oni už dierky v ušiach majú. Tak im to dáme do tých istých dierok. Veľké ucho natekli ešte. Úspešne a bezpečne sme nastrelili ušné známky do uší, tak môžeme krávu pustiť. Touto pákou otvoríme to pohyblivé čelo, kráva môže ísť von. Máme hotové. Všetko sa nám úspešne podarilo, bez újmy na zdraví buď nás alebo našich kravičiek. Čo sme potrebovali, sme spravili a ostatné, s ktorými nemáme čo robiť, tak ich iba vypustíme a nech si idú na pasku. Hotovka.